Dobrý deň, dneska ideme hrať spolu s mojou sestrou Murder Mystery. A Stanka, ty hraješ ten fejkový. Stanka, hraješ fejkový. Toto je real. Budeme hrať Murder Mystery 2. Pozeraj aj až do konca. Toto ťukni. Čakaj. Nie, čakaj. Ja ťa príjmem. Tak. Pridal som ťa. Dobre, budeme spolu hrať Murder Mystery 2. Bude to savanta. Dobre, ideme hrať. Kde si vlastne? Nie som. Tak áno, tu nie si. Tu ťa vidím. Dobre, ideme kúkať. To už sme dohrali? Nice. Ideme hrať o 3, 2, 1, štart. Dobre. Čo som? Mám trošku aj hlasnejšie. Čo si, Stanka? Povedz. Ja som Innocent. Potom to zistíš. Ja som Innocent a moja sestra je Murdo, alebo šerif. Čo si bola? Ja Innocent. No, takže sme obidvaja zomreli. Čo ide? Tá pesnička. Počúvajte, aká pesnička tu ide nám. Má rádio za sebou. Pekná pesnička. Máme trošku ticho. Počuť veľmi. Ideme hrať ďalšie kolo. No. A Sánka, rozprávaj čosi. Hráme ďalšie kolo. Ja by som bol teraz banka. Danka, poď tu. Toto, poď tu. Počko, ja si da si snažím spraviť. Kúkaj, že tu aj taneček bude. Ja chcem ísť. Keď ste nedali like a odber, tak dávajte. Ideme hrať. Prosím, aby som... No tu. Ja kúkaj na mňa. Prosím, aby som bol teraz Murder. Dobre. Čo si? Ty? Innocent. Audio made by Freezen. This audio was made by /army/overdrive. To čo má znamenať? Toto je? Tak toto aspoň tak seka. No tu púšťa. Taká, hoď po pištol. Zabíra ťa. Ne? Vyhrali sme. Počúvajte, tu sú nejakí dvaja, čo púšťajú rádio. Ideme ďalšie kolo. Ja zase som zomrel. To sa nedá. Je to čo, mal nejaký mrazík a nejaký mrazík 2022. Ánko, No. kúkaj na mňa. To je môj nový taneček. Dobre, nice. Ideme pustiť, toto je moje najobľúbenejšie. Tak aj ukážem vám jednu skríšu, kto nikto nevedel, tak sa tu pozrie. Tu idete a tak. Ja som sa soval. Mňa možno za život by si mi našla. Si bol vo vode? Nie, Čo? som Innocent. Ja som šer. Hej? Poď ku mne, ja mám tajnú skríšu. Tu poď. Tu skáčem. Si dole? Áno. No, poď za mnou. Kde si? Pri mne?
Pozor za teba, strelil! Skoro! Hoď rýchlo! Zabila ťa. Jak to, že som ja som strieľala? To nie je taký dobrý. Dobre, jeden vyhral. Dobre, je to akože. Ty som zabila? Nie, šerif. Je druhý zobal pištol. Kde som strefala? Neviem. Ale máš šťastie skoro. Počkaj, kúkaj na hore dúcha. Čo? Nič tam nevidím. Dobre, ideme ďalšie kolo. Dneska si zahráme aspoň 10 kôl. Tak to kúkajte až do konca. Čemu toto nie je? Toto je lepšie. Toto dajte. To je tam kino. Prosím. Čo bude? Prosím. No to potom budeš zbierať vajíčka. Dobre, ideme kolo. Som innocent. My sme tu. Že? Yes, my sme to tej budove. To je moja najobľúbenejšia budova. Dobrze, je to taká tá zlodejka v pasikovom toríčku. No, predo mnou zomre rasy. Ha? Jak? Jako, si bral? Hej, jak ma zabije? Ona taká rýchla. Dobrze je pomôcť, lebo naši kamarátky mňa v tom teda, takže my vedeme iba tam. No, ona má kúpený speed. Ide rýchlo. To je co? Aha. Rýchlosť. Ujovce. To jak ide rýchlo? Ako kúkaj, vieš? A bol niekto šerif? Jo, vedá, čo niečo robiť. Nič. To je série. Už iba dve. No ja. A jedna je z nich šerif. Tá druhá, nie, už je len jedna. Hej, kamoška, nemáš to, máš problém. Čo, kde to je? Kde je naša kamoška? Ona už za chvíľu je... Kde je naša kamoška? Je celkom dole. A tá druhá je celkom hole. My za chvíľu budú presiedači? Nie, No ide hore, nehoď hore. Tu teraz už je po je nej. to seka. Za chvíľu po nej. Už mi to ukazuje, lebo mne to veľmi seka. Juj, mne to veľmi seka. Dobre, vy si pozrite na čas. Dobrá. Ona má pištol. Dobre, dobrá. It's a winner. Štyňak 6 kôl, ale prosím, aby som bol murder. Dobrze. Dobrze, ja musím končiť, lebo musím radšej pokladať. Dovidenia. Dovidenia. Čo? Čo? Ideme hrať, moja sestra odišla. Dáme bank. A ideme hrať. Kto nevedí, kde mám skríšu, toto. Tak skríša je tu. Wasa. Kto by nevedel, tak mi za to dajte like a aj odber. Jak sa stále dostanem nice. Ja hrajem. No, prečo som to... Najlepšie. Ja toho zabijem. Čo ma znamená? Umri. Znamenať. To mi jak seka trošku. Trošku viac. Nesekaj.
Tak ja idem kúkať, mne to nejde. Prečo mi to nejde? To asi tak sekuje. Promiňte, ale mne to seklo. Prečo mi to tak seká? Musí tak sekať.